Je tam. Pekne, pekne, pekne. To je zubáčisko. Som nečakal, ty kokos, že tu takéto ryby sú. Ty kokos. Krásny zubáčisko. Ty vole. Že sa mi vydrbe, keď ho budem podoberať pri mojom šťastí. To si robíš v piči. Yes. Tak toto je pán zubáč, páni a dámy. Toto má podľa mňa niekde okolo 80 cm. Nádherný. Pozrite sa na túto nádheru. Nádherný zubáč. Krásne vyžratý. Velikánsky. Prekrásny zubáč. Zubáčik. Bunky zobral. Nádherný. Velikánsky zubáč. Fakt. Letový pupok. Tak páni, ešte raz sledujte tú nádheru. Prekrásny zubáčisko. Velikánsky. Silný. Áno, áno, hneď ťa pustím. Pozri na to. Nádherná ryba, ktorá sa nechytá každý deň. Samozrejme sloboda. Keby som si ho zobral na Vianoce, asi by som banoval. Nádherný. Krásny zubáčisko. Kamarát, plávaj. Ďakujem za súboj. Nádherná ryba. Yes. Tak ešte k nástrave. Gunky. Typ vám presne nepoviem. A moja klasika. Ľahký džik. Takže dneska mi to chytilo nádherného zubáča. Držte sa, priatelia, čaute.